Ahojte priatelia karavanisti. Ak chcete vo svojom karavane alebo obytnom aute byť sebestačný s elektrinou, tak toto video je práve pre vás. Dneska vám ukážem túto powerbanku od Allpowers a taktiež aj tento solárny panel a spoločne si ich predstavíme. Táto solárna powerbanka je model Allpowers R2500 V2 EU. A taktiež tento solárny panel od Allpowers, je to 400W skladací solárny panel. Tak a poďme si ich spoločne predstaviť. Začneme ako prvým touto powerbankou. Táto externá powerbanka má skoro 2 kWh, takže je to naozaj to práve, čo potrebujete pre svoje obytné auto, alebo dodávku, alebo karaván. Jeho váha je nejakých 24,5 kg, takže nie je to ani ľahké, ani ťažké, ale jednoducho to viete preniesť z auta do karavánu, do dodávky aj s jednou rukou. Táto powerbanka Allpowers R2500 má zhruba kapacitu batérií 2 kW, čiže 1920 Wh, takže má v sebe naozaj veľmi dobré batérie. Batérie sú tam vysokokvalitné Li-Fe-Pro 4. Výrobca udáva životnosť batérií až 3500 cyklov. Pri každodennom používaní by to bolo zhruba nejakých 10 rokov. Je to naprosto špička. Túto značku nemôžeme porovnávať s Bluety alebo s EcoFlow alebo s Jackery, ktoré sú na úplne inej úrovni. Táto značka jednoznačne konkuruje svojou cenou a kvalitou, ktorá sa približuje k týmto značkám, ktoré pri takejto powerbanke nemá žiadnu konkurenciu. Takže za mňa je to naozaj topka. Tak a teraz si ju poďme predstaviť, čo všetko obsahuje táto powerbanka. Priamo pod hlavným displejom sa nachádza tlačidlo na zapnutie a vypnutie powerbanky. Vhľad tejto powerbanky je veľmi pekný, dizajnový. Z každej strany to vyzerá naozaj veľmi pekne. Po oboch stranách powerbanky má zapustené veľké robustné ochyty na dvíhanie a prenášanie powerbanky. Na prednej strane sa nachádza veľký displej, kde sa zobrazuje kapacita batérie, vstupné a výstupné údaje vo watoch a taktiež čas, za akú dobu powerbanka vydrží. Na prednej strane sa nachádzajú 4 AC výstupy na 230 V a 10 A trvalým zaťažením 2500 W spoločne na všetky 4 výstupy. Na pravej strane hore sa nachádzajú dve USB-C 100W výstupy. Pod nimi sa nachádzajú dve USB-A výstupy, jeden je 15W a druhý 12. Dajú sa zapínať a vypínať samostatným tlačítkom. A tiež samostatné tlačítko na zapnutie a vypnutie majú 4 AC výstupy na 230 V. A sa tiež nachádza DC-CL výstup 12V, kde si môžete zapojiť napríklad svoju autochladničku. Potom sa tu nachádzajú aj dve 12V jacky DC5521 na napájanie LED pasíka alebo nejakej lampy na 12V. Na vrchnej strane mi chýba bezdrôtové nabíjanie mobilných zariadení. Po bočných stranách sa nachádzajú prieduchy s ventilátormi na chladenie tejto powerbanky. Pod týmto krytom sa nachádza AC napájanie na 220 až 240 V. V strede sa nachádza ochrana proti preťaženiu a na pravej strane klasický UP XT60 na pripojenie solárneho panela. A na druhej strane sa nachádzajú prepájovacie vstupy a výstupy. Ak by ste si chceli zvýšiť kapacitu svojej powerbanky, môžete spojiť dokopy 2, 3, 4 powerbanky a zvýšiť svoju výkon a kapacitu.
A na zadnej strane powerbanky sa nachádza etiketa s označením modelovej rady a ďalšími podrobnosťami o tejto powerbanke. A celkom dole sa nachádza výrobné číslo. A taktiež sa tu nachádza etiketa s QR kódom pre iOS a Android pre aplikáciu do vášho mobilného zariadenia. A taktiež tento solárny panel od Allpowers, je to 400W skladací solárny panel. Solárny panel má veľmi pekné prevedenie a je vyhotovený z veľmi kvalitného materiálu. Rozmery tohto skladacieho solárneho panelu teraz uvidíte na obrazovke a taktiež v rozloženom stave. Má taktiež veľmi nízku hmotnosť, iba 13,8 kg, takže sa ľahko prenáša. Z prednej strany sa tu nachádza táto kapsička, kde sú pripájacie konektory MC4. Taktiež sa tu nachádzajú tieto redukcie. Jedna je s klasickou XT60 pre pripojenie s Allpowers alebo s inými značkami. Tento druhý prepojovací kábel je napríklad pre prepojenie s Jackery. Taktiež sa tu nachádza aj návod na obsluhu. A taktiež tieto uchyty na prichytenie solárneho panelu pri nepriaznivých podmienkach, aby sa vám neprevrátil. A teraz vám ukážem, ako si tento solárny panel jednoducho rozložíte. Trvalo to cca zhruba do 20 sekúnd. A taktiež jednoducho ho zo pár sekúnd aj poskladáte. Taktiež môžeš využiť aj môj 10% zľavový kupón Camping und Caravan 10, kde si môžeš zakúpiť aj samostatne tento solárny panel a taktiež s dopravou zdarma. Tak a teraz si už idem pripojiť k tomuto solárnemu panelu aj túto našu powerbanku a trochu si ju otestujem. Taktiež solárny panel. A mám tiež pre vás aj super ponuku, ktorá spočíva v 10% zľave. Keď si dáte, tuto hore niekde uvidíte, kód na ich stránke Camping und Caravan 10, dostanete 10% zľavu na ich komplet produkty. Či si zvolíte túto powerbanku, alebo tento solárny panel, alebo niečo iné z ich ponuky nižšej rady. Tiež tam platí slučajný kód Camping und Caravan 10 a dole v popise pod video vám dám linky, kde si môžete priamo zakúpiť veci, takže tie 10% platia úplne na všetko. A ešte, keď si objednáte priamo z týchto linkov dole pod videom,
dostanete ešte ako bonus odo mňa poštovné zdarma. Takže naozaj sa to oplatí, ceny sú veľmi priaznivé na to, akej to kvality v podstate je. Nie je to top kvalita ako EcoFlow alebo Bluety, ale na to klasické kempovanie niekde v prírode je to úplne dostačujúce. A teraz si ju spoločne otestujeme. Veľa z vás na fore sa pýta, ako vydržia dlho externé powerbanky alebo batérie v karavane Leaf Apple 4 s klimatizáciou, ak je veľmi horúco, či ju viete používať. My si to teraz vyskúšame. Ja si môj karavan pojím na túto powerbanku. Všetky spotrebiče ako chladnička, nabíjanie batérie, osvetlenie vypnem v karavane, aby sme mali čo najpresnejšie údaje, ako dlho vydrží táto powerbanka pustenou klimatizáciou. Ja mám klimatizáciu na karavane Dometic. Je to 2,5 kW klimatizácia, takže som na to naozaj zvedavý. Tak a idem odpojiť karaván od elektriny. Tu je moja zasúka. Takže odpojíme karaván. Preťahnem si kábel k powerbanke. Tak a máme tu prívod do karavanu. Zapojíme si toto meracie zariadenie. Zapneme si powerbanku. Máme to nabité na 100%, takže zapíname elektrinu. Tak a počítadlo namerače máme vynulované. Môžeme sa na to spoločne pozrieť. Stav 0,0, čas 0,0. Powerbanka je nabitá na 100%. Čas nám tam ukazuje 3 dni pri tejto odbere, čiže 0. A ideme si to spoločne zapojiť. Takže zapíname momentálne odber nejakých 26 W, to má odber iba karaván. Na powerbanke nám to ukazuje rovnako 26, takže je to super. Teraz si idem zapnúť klimatizáciu do karavanu. Tak a ideme si zapnúť klimatizáciu. Máme čas 15:40. Teplota vonku je 26 stupňov, v karavane je 30. Takže ideme si to zapnúť. Takže zapíname klimatizáciu. Klimatizácia sa zapla a ideme sa pozrieť na powerbanku, ako to vyzerá. Takže ešte sa nezapol kompresor, ukazuje nejakých 506 W, 511 W, 509 ukazuje powerbanka. Teplota v karavane bola 30 stupňov, uvidíme ho zhruba, či to vydrží hodinku alebo dve a aká bude spotreba. Takže klimatizácia nám chladí, kompresor sa už zapol a odber tu máme nejakých 640 W, keď odpočítame tých 30 W, tak nie cca 600 W. Má odber táto klimatizácia Dometic. Ukazuje nám to, že nám to v takomto stave bude fungovať zhruba 2 hodinky. Prídeme sa na to pozrieť zhruba o nejakú hodinku, aká bude kapacita batérie a ako nám vychladilo karaván. Takže vidíme sa neskôr.
Tak a prešla nám hodinka. Máme 16:51. Vonku máme 28 stupňov. Na powerbanke nám ešte ukazuje 68%. Batérie, odber momentálne nejakých 770 W a ideme sa pozrieť do karavanu. Tak, karavan máme vychladený na nejakých 25 stupňov. Klimatizácia nám funguje. Po jednej hodine 25 stupňov je proste topka. Takže výsledok po jednej hodine. Úbytok batérií je nejakých 35%. Máme teraz momentálne hodinu 16. Karavan je vychladený na pekných 25 stupňov a kľudne ešte zhruba momentálne vypol kompresor, takže mi to spadlo iba na 118, takže není tam stále odber tých 800 W, ako keď je zapnutý kompresor, lebo v podstate klimatizácia nachladí karaván, kompresor sa vypne, fúka iba ventilátor, má to odber tých nejakých 100 W a keď teplota stupne, tak kompresor sa tam znova zapne. Preto batéria klesla iba o tých 35%, lebo nie stále kompresor chladí. Teraz máme momentálne iba 28 stupňov vonku, nie je tu žiadna nejaký teplotný výkyv, nejakých 45 ako bolo minulého týždňa. Určite by kompresor fungoval dlhšie. Takže pri takejto kapacite batérií ešte máme nejakých 65%, zhruba hodinku až 2 hodinky by to kľudne fungovalo. Tak poďme si teraz vyskúšať nejaký iný test. Teraz si idem vyskúšať kavičku na mojej mašinke od Nespressa. Je to kapsulový kavovár od značky Nespresso s výkonom nejakých 1300 až 1400 W. Tak a teraz si otestujeme trošku powerbanku. Powerbanku mám nabitú na nejakých 39% teraz. Mám tu indukčnú varnú dosku 3,2 kW a vyskúšame si, idem si uvariť špagety. Taktiež mi to bude ukazovať aj na tejto Allpowers, na tomto displeji. Uvidíme, porovnáme, či sú rovnaké hodnoty. Zapnem si teraz OK, je to 0,0. Tak, varnú dosku máme zapnutú. Pozrieme sa, či mi niečo ukazuje. Momentálne nič. 4 W má len odber. Dobre, zapneme si to tu. Dáme si na stupeň 6. A pozrieme sa. Na meradle mi ukazuje 1220 W. Powerbanka taktiež rovnako, takže tieto údaje sedia. Za plasem je tu aj časomiera, takže uvidíme presne, za aký čas si uvaríme špagety a o koľko nám klesne batéria. Teraz máme 38%. Takže ideme sa na to pozrieť. Voda je studená, takže pozrieme sa na to, keď bude voda vrieť a budeme dávať špagety, aký je rozdiel na powerbanke. Tak a voda nám už pomaličky vrie, prepol som to, neviem, či to vidíte, na 9, aby sa mi to urýchlilo, lebo na 6 to išlo dosť pomaly. Teraz máme odber nejakých 1838 W. 1841 W mi toto ukazuje, ale spolu aj s kávovarom. Takže
Ukazuje to celkom super. Momentálne máme 26%, čiže cirka 11% batérie nám to stiahlo, ale voda už vrie. Môžem to stiahnuť znova na šesku a dám si tam špagety. Čiže voda mi začala vrieť po nejakých 12 minútach. Prvé som to mal na 6, išlo to pomaličky, ale ako náhle som to prepol na tú 9, na maximum, na tých 1800 W, tak voda začala vrieť hneď do 1 minúty. OK, hodíme si špagety a uvidíme, za koľko sa nám uvaria a koľko nám to zoberie batérie. Momentálne 24%. Máme 13 minút a 23% batérie, 1200 W odber. Tak uvidíme, keď budú špagety hotové, na akom stave budeme. Ešte taký malý detail, tak ak by som mal vodu prikrytú pokrievkou, voda by sa zovrela určite skôr, aj špagety sa uvarili, ale na schvál som to nechal tak, aby to trvalo trochu dlhšie. Momentálne sme na 18%, výkon nejakých 1200 W odber a máme nejakých 17 minút. Ešte mi tu zostáva nejakých 15 minút batérie pri tomto výkone. Tak a špagety máme uvarené. Pozrieme sa na stav. Stav batérie je 8%, takže stiahlo nám nejakých 20% batérie za čas 22 minút. Pri odbere nejakých 1200 až 1250 W. Takže za mňa je to super. Tie 20% dobijeme zo soláru zhruba za nejakú pol hodinku až hodinku, takže taký rýchly obed, ako sú špagety plus nejaká omáčka, k tomu zohriať za ďalších 5 minút, takže za mňa je to super. Vyskúšame si ešte nabitie soláru. Ako dlho bude trvať nabiť túto stacionárnu powerbanku zo solárneho panelu 400 W od Allpowers. Takže zatiaľ čaute. Tak a máme tu prenosnú powerbanku Allpowers R2500 V2 EU a ideme si ju teraz otestovať na tomto solárnom paneli. Taktiež od Allpowers. Je to 400 W solárny panel, ktorý je skladací, je taký v takejto taške. Skladá sa zo 4 častí. Má to takéto podporné nožky. Tuto má odkladací priestor, taktiež z neho tu idú tieto káble napájace. Sú tu potom napájace káble, prepojovacie káble aj na jackery a na klasické koncovky. Na klasické powerbanky. Takže teraz si ideme otestovať ju nabiť cez tieto solárne panely Allpowers 400 W taškové, skladacie. Momentálne máme na batériu na 6%, neviem, či to dobre vidíte. Batéria na 6%. Doba prevozu je 4 minúty. Pozrieme sa na hodinky. Máme 11 hodín 52 minút, vonkajšia teplota je 36 stupňov. Takže 11:52. Zapájame si solárny panel. Takže už sa nám to rozbieha. Momentálne nám to ukazuje nejakých 280 W. Takže skúsime ešte dostaviť solárny panel, aby to lepšie fungovalo. Takže zatiaľ sa mi to podarilo maximum 285 W. Takže nie je to celkom zlé na taký 400 W solárny panel, ktorý je prenosný, skladací. Zoberiete ho si všade, nemusíte ho montovať hore na karaván, čiže nemusíte to voziť. Ako také zhrnutie maličké
oproti klasickým batériám a solárnym panelom na karavane ich vozíte stále so sebou. A tieto varianty, táto varianta od Allpowers, v podstate keď viete, že idete do kempu, kde je niekde elektrina, nemusíte to so sebou brať, necháte si to doma. A keď viete, že idete niekde, kde budete potrebovať elektrickú energiu a túto powerbanku Allpowers, tak si ju zoberiete so sebou, taktiež aj solárny panel a ste v podstate sebestační. Takže vidíme sa, keď sa powerbanka nabije na cca 50%. Prídeme si to skontrolovať aj keď bude nabitá naplno, za aký čas sa táto powerbanka nabila z tohto solárneho panela. Takže neváhajte ma sledovať až do konca. Takže pozrieme sa na stav. Momentálne máme 13:55. Pozrieme sa. Máme to nabité, neviem, či to vidíte, na 30%. Dobíja to nejakých 264 W. Som to dvakrát dotáčal, takže za slnkom. Za mňa je to zatiaľ topka. Tak a máme ďalšiu kontrolu. Máme čas 16:32. Powerbanka je nabitá na 61%, stále nabíja nejakých 270 W. Ak by som ju dal nabíjať úplne od rána a až do večera, nakoľko už za chvíľu musíme odísť, určite by sa nabíjala na 100% s týmto solárnym panelom, takže za mňa naozaj topka. Ak sa ti moje video páčilo, nezabudni mi dať like a samozrejme odber. Ak máš nejaké otázky ohľadne produktu, kľudne mi môžeš napísať dole do správy pod video alebo osobnú správu. Tak čaute pri ďalšom teste.